rado. Ajde,
Neustuješ to tu, neviem na čo. Thank you.
Idete s tým hračom, kurva. Kondičku, tak ja som vám rád. Si to hráš vždycky, on si tam zmenší uhol a potom až rozlišak pri nás hra. Hej, poro. Jabuk, to bol tvoj gol. Maro, ale to musel opriť ten gol. To musel len. Toľko čo vychytal. To, čo mu nehali s tým hráčom, tak to by muselo prísť.
Čo mu zase dal? Teraz mu dal aký obsadenie. Teraz mu dal aký obsadenie. Yeah.
náš zápas. Hore. Sme prehrali tretí bod konca, 3-0. A gól, to už je gól, to je gól. Není! Čo to taký čo robíte? No pohyb ľudia, hýbeme sa, kurva drát. Maťo, baterka mi dochádza. Maťo. Nehaj to.